ale toto budú 5 minútové. Tak dáme ich nie 2, ale to môžete prekladať 2, tak to budú 4. Dohodneme sa takto. Keď to budú malé, napríklad tieto malé videá, tak dáme 4 a keď to budú veľké, dáme iba 2 na jeden deň. No, ako vidíte, už som zapol hru, takže môžeme bez nejakých kecov môžeme začať. No a keby ste chceli, tak môžeme aj natočiť Ice Creama. A potom mi môžete aj do komentárov napísať, ako chcete hru. Dobre. Tak asi tu nejaká pani, alebo mi chce ukradnúť prdel, tak ja idem. Ale mám dobrú prdel. To už som ja nechcel. Tak ale musíme sa, táto týpkyňa nám chce zobrať celý život aj naše prdele, tak mu odpalíme za to. Vidíte, je tam zámok, lebo asi to nemám odomknuté alebo niečo tak. No dobre. A komentárom ešte môžete písať, keď budem hrať toho Ice Creama. Bude to 6, kto nehral 6 a nevie o nej, že je 6, tak už viete, že je 6. 6 je o tom, ako tie deti sa dostanú do tej továrne, že u 4 porazia toho takého veľkého, 5 padnú do tých takých a potom 6 zachraňujú. Neviem presne už, ale asi zachraňujú tú malú takú holku. Ako viete, oni sú súrodenci. Aha, prepáčte, ja tu hrám reklamy. Ja keď ide reklama, tak hrám reklamy. Tak čo už? Dobre. Takže ideme tuto hamburgery. A môžeme si aj dať, no že napríklad najprv ide noob, potom ide pro, hacker, kto nepozná ich, tak ja to poviem len tak, že zlý, najdobrejší, úplne že najdobrejší, že peasy weasy, viete, že už úplne, že topka, najlepší, dobre, 5 sme dali. Typkňu odpalíme. No, ďalej. Nečudujem sa, že keď má takú veľkú prdel, sa ani nezlomí tie kosti. Ani keď má malú prdel, tak ani to nezlomí. Hlavne musí mať veľkú prdel. Reklama zase. Kašľam na to. Ja nebudem pri videách toto robiť. Akorát už 3 minúty točím, takže ešte 2 minúty. Budem si dať pozor. Bacha, aby som sa potom mohol aj s vami rozlúčiť, lebo som urobil jedno video, mal 16 sekúnd. Som to rozdelil, poslal som to. Nechcel o tom poslať. 5 minút. 5 minút môžem na telefóne a koľko chcem môže byť. Ja mám takú aplikáciu. Ešte, no, poďme. Skoro. Toto je topka. Kúlam sa po prdeli. To je tak tučná, že už chlapi mi závidia. Neviem, či mi... Aha, typky nemá skoro Nie, typky nemá viacej tých životov. Počkaj, to je tá skoro istá, ktorú sme odpalovali. Dobre, a ešte som chcel povedať, že do komentárov, keď sa vám niekto nezdá, napríklad, že musím viacej kričať, že s hlasom nemám dobre, či sa vám to neseká, alebo tak niečo, alebo proste také nejaké. Nemám takéto rád reklamy, keď aj nefungujú. Mám nakresliť. Takže ja urobím aj vedľa, ale v restorane záves. Nakreslí si tam na stenu. Zrazu mám na záves. No dobre, už je to 4 minúty, za chvíľku už to budeme končiť. Dobre, dovidenia. Viem, že to bolo krátke, ale musíme sa ručiť. Čau. Prdele, som to Nie! Prdele, čo